Som žiak ako každý iný. Moja pani učiteľka je veľmi milá, ale niekedy mám pocit, že jej fakt vadím. Mne zas vadí, že ma stále niečo vyrušuje. Vadí mi to ostré svetlo, vadí mi, keď ma tlačia ponožky, vadia mi všetky tie zvuky okolo mňa. Ako sa mám pri tom všetkom sústrediť? Niekedy mi pomáha, keď sa húbem na stoličke. To však nemôžem. V triede sa musí sedieť rovno. Ale ja sa viem naozaj sústrediť iba vtedy, keď sa trochu hýbem. Asi je ťažké sústrediť sa na to, čo teraz hovorím. Ako sa pri tom cítiš?